Baran, baran, baran. Mama. Čo máš? Mama. Mám. Čo máš? Máš? Áno, máš. A kde si cikal? Kde si cikal, Jakubko? Kde si robil a? A si robil, no tam. Krásne. Buď? Ba? Ako? Baran, buď? Bam. Baran. Čo to? Jej. Baran. A ako, ocko, spinka? Ako? Tak spinka. Hej. Jej. Ako robí ovečka? B. A kravička? Mu. A koník? Áno. A hauko? Ako robí hauko? Ho. Áno, krásne. A žabka? Áno, kvá. A kozička? Kozička? B. Áno. Krásne. A čuňka? Áno, robí čuňka. Krásne. A aké máš starosti? Jaj, moje zlatko. A aký veľký vyrastieš? Taký veľký. Áno. Môj pekný chlapček, ty si sa dobre vyspínkal. A kývaj papa. Kývaj papa. Tak, papa, sa kýva papa. A autíčko ako robí? Ako robí auto? Brrrr. Áno, super.